Predstav si, že ti do izby vôjde ohavná neľudská kreatúra. Tak okrem toho, že už sú v izbe dve, tak zistíš, že ide o mimozemšťana, no a ten ti dá dve otázky. Prečo si ľudia potrasú rukou pri zvítaní? A ako je možné, že si ťa mama nechala? Ako by si mu odpovedal na prvú otázku? A to je ten problém. My nevieme. Prečo si zakrývame ústa pri zývaní? Prečo si pri prípitku štrngáme pohármi? A prečo si ťa mama nakoniec nechala? To sa dozvieme v tomto videu. No najprv treba povedať, že sú veci, ktoré robíme vedome a vieme prečo. Napríklad rozhodnutie používať Georgia, pretože má prehľadné výdavky, intuitívne ovládanie a moderný dizajn. A preto, lebo Slovenská sporiteľňa je najlepšia digitálna banka na Slovensku. Potrasenie rukou. V minulosti toto gesto symbolizovalo dobrý úmysel a bolo znakom, že ruka nie je zbraň. Podaním ruky sa napríklad uisťovalo, či si niekto pod pazuchou neukrýva dýku. Brutus, Titus. Najkrajší moment na narodeninovej oslave. Fúkanie. Bohužiaľ, väčšinou ide o sviečky. Starí Gréci totiž verili, že práve dym z ohňa odnesie ich želania bohyni Artemis až kdesi tam hore. Lenže dnes to u vás doma vcucne digestor, prejde cez vzduchotechniku a Artemis dostane len to, čo zostalo. Chcem prísť domov každý deň o niečo bohatšie, pretože peniaze fakt potrebujem. Prišlo mi ďalšie želanie. Chcem prísť o peniaze. Keď zývaš, vraj si máš zakrývať ústa, pretože ti budú duchovia strkať pipík do úst. V stredoveku ale ľudia verili, že pri zývaní môže duša na chvíľu opustiť telo a zlý duch ju môže uniesť. Štrnganie pohárov. Táto tradícia vznikla ako symbol dôvery. Keďže sa pri štrnganí vínových alebo pivových pohárov často vylievalo a nápoj sa prelieval jeden do druhého, tak aspoň si všetci boli istí, že nepijú otrávený nápoj. No a prečo si ťa mamka vlastne nechala? Pretože vierila, že budeš využívať Georgia v najlepšej digitálnej bance na Slovensku. A ešte neměla na výběr. Ale ty na výběr máš. Halo, George. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.